Ahojte, ja som Soňa a mala som možnosť vyskúšať kolekciu No Age Plus medzi prvými. Vybrala som si túto liftingovú sadu, keďže už mám po 40 a už potrebujem trošičku bojovať aj proti ochabovaniu pleti. Moje prvé myšlienky boli o tom, že či vôbec mi tá sada ešte nejakým spôsobom pomôže, keďže už naozaj poctivo 30 rokov sa starám o svoju pleť a tak som si povedala, že ráno, večer, masky, peelingy, všetko tam dávam. Čo ešte by mi tá sada mohla spraviť? No a musím povedať, že bola som sama veľmi prekvapená, pretože som si spravila fotku pred a asi po mesiaci fotku po. A normálne tam bolo citeľne a viditeľne vidieť zmenu. Hlavne práve tu na tejto vrásočke a tu na okolo úst, jak mi to krásne takto naozaj nadvihlo líčka. Takže sama som bola veľmi potešená, pretože ďalšia vec, ktorá ma na začiatku predtým trošičku trápila, ja som taký typ človeka, ktorému nesadne úplne všetko, krémy, séra a takisto vždycky reagujem, keďže mám citlivejšiu pleť, nejakým mravčaním, štipkaním a tak ďalšie také bolo, že nezareagujem zase nejakým spôsobom. Čo bolo pre mňa veľmi prekvapujúce, že som nezareagovala vôbec nejako a všetky produkty mi ale že úplne krásne sadli. Od umývacieho gelu, ktorý je našťastie ešte hustejší, než bol ten starší, cez práve sérum, ktoré je lahučké a napriek tomu mi vynikajúco zvláčnilo tú pleť, až po krémy, ktoré sadli, ale úplne, že som ich ani necítila na pleti.